Ty by tak aký bol návrat domov z farmy? Fantastický. Ja som si uvedomil vlastne, že my tu žijeme v nejakom veľkom luxuse, ktorý si neuvedomujeme. Keď sme boli v tej farme, že naozaj všetko bolo pre nás nedostatočné. To znamená vlastne, že oheň obyčajný sme nemali. Museli sme niekedy, keď sme spali, vlastne, že sa dohodnúť, že vlastne, že každú hodinu niekto stal a priložil akože drevo, aby ráno sme mali ako je z čoho variť. A okrem toho si zoberte, akože potraviny nemáme. Jednoducho, čo si pestujeme v záhrade, alebo dajme tomu, že čo nám z milosti tam donesú. A vtedy si vážime veci. My sme sa hádali kvôli obyčajnej cibuli, čo vlastne ako si nebolo vo vysielaní, ale to bol veľký škandál. Lebo ja som dal nariadenie, že vlastne, že nikto z nich sa nedotkne potraviny kvôli tomu, že máme toho nedostatok. Čo sa väčšinom ľudí nepáčilo, ale to tak muselo byť jednoducho. A proste medziľudské vzťahy, tá ponorka, jednoducho proste, že ja osobne som bol hladný, som schudol tam ako 12 kilo, lebo som nemal meso, nemal som sladkosti, na ktorý som bežne zvyknutý zrazu. Med, žebrali sme o med, vieš, nemali, povedali, že a čo, tak si vymyslíte niečo, čo, vieš, proste, že oni, kto ide do farmy, naozaj skutočne nech si to dvakrát rozmyslí. Není to žiadna prichádzka ružovou záhradou. Ale som zase na druhej strane rád, že keď vyjdeš odtiaľto, si uvedomíš vlastne, že čo máš a všetko si začneš vážiť. Tak to je farma. Takže už druhý raz by si do toho nešiel? Ani za svet. Koniec, nikdy do farmy. No a čo si robil teda odtedy, keď si sa vrátil z farmy? Najprv som sa musel poriadne nažrať. Jesť. Vieš, aby som naholiť váhu naspäť. Ja som sa bal, že tam kolabujem. To je prvé. A potom som začal vlastne riešiť tú rodinu, že vlastne, že aby vedeli, že som v poriadku. A vrátil som sa k svojim povinnostiam, čo znamená vlastne, že umelecké činnosti, ako je obchodné činnosti. A idem si dávať zuby do poriadku, lebo viete, ja mám také škaredé zuby, že proste, ale aspoň viem, že to sú moje zuby, že nie sú žiadne štátne. Takže a takýmto vesťam, ako je moje autorské práva, somariny. Všimol som si, že si začal byť aktívny aj na YouTube. No samozrejme, lebo ja som si uvedomil vlastne, že nie som v kontakte so svojimi fanúšikmi. A ja vlastne, že keď mám ako je nové tvorby, vlastne, že nemusím behať za nejakými televíziami alebo za nejakými rádiami, aby ma hrali. Ja to všetko dám ako je na svojom YouTube. Každý, kto má rád Ibio Majgu, príde na môj YouTube channel, ktorý je Ibi Majga ako je official a všetko tam nájdete. A sa budem vyjadrovať ako je v rámci viacerých tém. A prezentujem tam Afriku, ako je brutálne. A budem hovoriť, aká bola moja sestra na Slovensku, vlastne, čo som tu zažil, ako som sa stal Ibi Majgom na Slovensku. Budem rozprávať o rodine, vlastne, aby vedeli, že vlastne, že akú mám rodinu, prečo si tak vážim rodinu. A aké mám plány na budúcnosti, budem sa baviť tam o intolerancie, o politike. Viacer tém budem riešiť na tom YouTube channeli. Tak je vlastne, ja budem mať svoj médium a som rád.